Ahoj pri druhej časti tripu do Laponska. Dnes sa presuniem z Helsing za Kajany do oblasti Kainu. Spalo sa mi dobre priamo na parkovisku v Talíne. V noci ma nikto nerušil. Vlastne počas spánku ma nikto nikdy nerušil. Trajekt odchádza o 7 hodine, ale na check-in je potrebné prísť aspoň o hodinu vopred. Nemilte sa potom časom vlogu. Pobaltie aj Fínsko sú v inej časovej zóne ako stredná Európa. Nalodenie na trajekt prebehlo hladko. Objednal som si malú kajutu bez okien kvôli sprche. Plavba trvá približne 2,5 hodiny. Tento čas som využíval aj na plánovanie trasy. Mal som od AI, GPT aj Gemini pripravený zoznam atrakcií na jednotlivé dni. Počasie sa však popoludní začalo výrazne zhoršovať, sneženie a ľad a sneh na ceste a veľmi silný bočný vietor. Na zajtra boli už pre celé južné Fínsko hlásené výstrahy 1. a 2. stupňa. Po vylodení v Helsinkách si ma podali colníci. Bol som medzi prvými na vylodenie, ale odišiel som ako posledný. Asi im bolo podozrivé, čo robí Slovák s elektromobilom dobrovoľne v Škandinávii. Z Helsing som vyrazil na sever. Mal som dosť nabité, takže som mohol preskočiť mestá ako Lahti, kde som bol už viackrát. Ešte pred Mikkeli som v Mapi.cz objavil turistickú trasu s výhľadom na jazero, no zatiaľ čo do 100 km od Helsing nebol sneh ani mimo ciest, tu už bolo všetko kompletne pokryté, autom by som sa tam už ani nedostal. Teda tip pre vás, ak sa chystáte do Škandinávie v marci, vyvarujte sa takýmto turistickým výletom. V Mikkeli som si bol počas nabíjania nakúpiť, preto som nabíjal dlhšie. Potom som skúsil v rámci mesta ďalšiu turistiku, trochu snehu by mi nevadilo, ale chodník bol kompletne zľadovatený. Keď už začal klesať dole kopcom a hrozilo, že skončím v jazere, tak som výlet prerušil. Presunul som sa do Kuopia, kde som mal v pláne navštíviť rozhľadňu, jednu z dominant mesta. Do počasie sa natoľko zhoršilo, že som sa hore už nedostal. Rozhodol som sa preto celú túto oblasť opustiť, keďže tu zajtra platili výstrahy 2. stupňa a program by sa už aj tak nedal zrealizovať. Večer som dorazil do Kajany, sympatického mestečka. Nabíjačky Ionity boli priamo v centre. Spravil som si menší večerný program a nabil auto, pretože ma čakal dlhý úsek bez Ionity až relatívne blízko k hraniciam s Ruskom a ešte aj prespávanie v aute. Potreboval som teda veľa energie.
Po opustení mesta boli cesty už úplne zľadovatené a začalo snežiť. V snahe šetriť energiu som prepol auto do ekomódu a to bola veľká chyba. Na okresnej ceste pri rýchlosti asi 70 km za hodinu sa mi auto šmyklo, len zázrakom som neskončil v stredovom ostrovčeku. Prepadla ma panika, miestni ma predbiehali aj s predným náhonom pri rýchlostiach okolo 100 km za hodinu. Všetci tu majú pneumatiky s hrotmi. Moje zimné boli obyčajné, žiadne špeciálne a po 2 sezónach už aj dosť jazdené. A ešte v Lotisku som ich nafúkal na 2,9 baru, keďže som očakával veľké mrazy v Laponsku. Jediné, čo som mohol spraviť, bol znížiť tlak v pneumatikách a potom ešte zapnúť tzv. Snow mode. Snow mode je absolútne kľúčový, ten trvale aktivuje obe nápravy, obmedzuje rekuperáciu a robí všetko pre lepšiu stabilitu v takýchto podmienkach. No aj napriek tomu sa mi šoferovalo veľmi ťažko. Plány na návštevu severného Laponska sa mi rozplynuli, ale vrátiť som sa už nechcel. Počase som dorazil na odpočívadlo pri jazere, už tam parkovali 2 karavany. Vo Fínsku to bolo prvýkrát po dlhšom čase, čo tam bola aj toaleta. Po náročnom dni som sa tu rozhodol prespať, pridal sa k nám neskôr ešte jeden kamión. Vonku teplota naklesala do rána na -3 Celzia. Po 9,5 hodinách auto spotrebovalo cca 13% energie z batérie, teda asi 10 kWh energie. Ale konečne som sa prvú noc poriadne vyspal, aby som nabral silu na začínajúce problémy s ľadom a snehom. Tretí deň na ceste do Laponska bude náročný.